Ale chcem sa vás spýtať, vaše opatrenia, ja sem tam sledujem tie vaše storička, čo dávate. Predstavujete po krčmách, teda nič neprinášajú a dokonca chcete urobiť výrazné škrty v sociálnej oblasti, najmä zrušenie 13. dôchodku, že teda tí, ktorí majú vyšší ten dôchodok, si ho nezaslúžia a že ho ani sami nechcú, to ste vy sám povedal. Práve tým ľuďom, ktorí postavili republiku po vojne školy, ale chápem, že vy ste študovali v Oxforde, že to je niečo iné. Keď tu spomínate mojich kolegov, ktorí nebudem ich menovať, ale keď ich tu spomínate, tak napríklad ja spomeniem tých vašich, ako napríklad pani Kleinert a jej občianske združenie, ktoré dostalo 100 000, ďalej je to pani Javrová, ktorá bola v spoločnosti MP Films a bola tiež úspešná z fondov FPU. Pritom MP Films zrobila účtovníctvo občianskému združeniu Fórum a to sú teda také zvláštne náhody, ktorým ste sa tu vyhli dneska. A ešte mám takú otázku, že či k tej vašej nedávnej ceste, pri ktorej ste boli v Chorvátsku, že či to bola pracovná cesta alebo súkromná cesta, pretože práve vaši kolegovia nám tu dennodenne a vždy vyčítajú to, že tu nie sme a že berieme vysoké platy. Tak ja sa chcem spýtať vás, aká to bola cesta.